Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Lokál. Myslím, že to bolo minulé lekcii. Som bol tak zvyknutý, že väčšinou mám tie lekcie bez chyby, že som povedal perfekt aj vtedy, keď som mal chybu. Dúfam, že v tejto lekcii to perfekt, ak bude, bude oprávnené. Na západe koritnačky jedia citróny. Západ je Baty, takže Batida, Kaplum Balar, Limon Yer. Türkiye çok güzel. Turecko je veľmi pekné. Alex je v Turecku. Alex Türkiye'de. Ak máme vlastné meno, tak tá lokálna koncovka sa pridáva po apostrofe. Müze sağda. Múzeum je napravo. Oyuncu yönetmenin sağda. Oyuncu to je herec. Oyuncu yönetmenin sağda. Len tu mi stá sa mi, že by tu mohlo byť aj Sainda. Pozrieme si to ešte raz. Oyuncu yönetmenin sağda. Áno, lebo sağda. Tá veta znamená herec je napravo od režiséra. To je tá genitívna konštrukcia. Genitívna koncovka in pri vlastníkovi. Potom vpravo je sa. Privlastňovanie saj, to treba, keď máme tú genitívnu konštrukciu, to, čo je vlastnené, má privlastňovaciu koncovku a sme v tretej osobe, takže spojovacia hláska N a až potom V. Mešita je naľavo od Hagia Sofie. Takže mešita. Džami. A teraz... Angličania to majú trocha ľahšie, keď vidia of, vedia, že asi bude treba použiť genitívnu konštrukciu. Vlastník je teda tá Hagia Sofia. Hagia Sofia. A tá Hagia Sofia vlastní ako keby ľavú stranu. Ľavá strana Solunda. Je sol, vlastňovacia koncovka je solu. Spojovať sa hláska N a V, lebo je naľavo. Hagia Sofia Istanbul'dadır. Hagia Sofia. Hagia Sofia. Tieto dve sa čím líšia iba veľkým písmenom. Vyzerá to tak. Istanbul'dadır. Hagia Sofia je v Istanbule. Dir to je koncovka pre tretiu osobu aj jednotného, aj množného čísla, ktorá sa nemusí používať a môže, keď máme nejaký všeobecný fakt, ako je to aj tu. Napravo odo mňa je vták. Sanda. Sa je vpravo. Saim to je moje vpravo a na mojom vprave, takže napravo odo mňa, nejaký vták je. Som v dome na sever od letiska. Máme tu opäť to of, takže to bude tá genitívna konštrukcia. Vlastník je letisko. Havalimani a koncovka nin. Havalimanin. A čo vlastní tu letisko? Vlastní sever. Batida. Takže máme Batida. Takže to je západ. Sever je Kuzeyi. Takto. Kuzey sever. Kuzeyi. To je tá privlastňovacia koncovka. Spojovacia hláska N. A potom ešte V. Takže
Na sever od Atiska som ja v dome. Edim. Ev dom, evde. V dome, evde im, som v dome. Čo som dal zle? Havalimanim kuzeyende bir evde im. Som v nejakom dome. A to bir som zabudol. Naľavo je pes. Solda. Sol ľavo, solda naľavo. Bir. Kepek. Kepek. Var. A to je tá veta, kde som mal chybu. Najskôr teda tá genitívna konštrukcia. Havalimanın kuzeyinde. To bolo v poriadku a zabudol som na to bir. Bir. Edim. Lebo tu máme nejaký dom. V Istanbule je veľa múzeí. Začneme tým Istanbulom. Istanbul'da. Veľa. Çok. Múzeí. Počok sa dáva, že jednotné číslo existuje. Var. Istanbul je na severozápade Turecka. Istanbul. Istanbul. Genitívna konštrukcia, vlastník Turecko. Türkiye'nin. Koncovka nin. A teraz čo vlastní severozápad? Sever. Kuzey. A západ. Batısında. Batı západ. Potrebujeme privlastňovaciu koncovku, takže dostávame batı si, spojovacia hláska n, pretože po privlastňovacej koncovke tretej osobe jednotného aj množného čísla sa pridáva spojovacia hláska n a v je da. Takže druhýkrát po sebe si nemôžem povedať perfekt.